Opäť po roku sa zvuk motorovej pily ozýva radničným námestím. V druhý májový týždeň sa pod 4 lipami odštartoval sochársky plenér, ktorý opäť zorganizovalo oddelenie kultúry mesta Bardejov. Je to 5. ročník. A rezbárov sme si pozvali z blízkeho Liptovského Mikuláša. Minulého roku sme urobili dračie sochy s mobilnou podstavou a malo to veľký úspech. Tak tento rok sme sa rozhodli pokračovať v takejto tematike pre deti. Dvaja umeleckí rezbári Miroslav a Michal Trnovský za 4 dni premenia dubové drevo z bardejovských lesov na nové umelecké dielo pre deti. Po štvrtok večer končíme. Budú to žabky, v strede princeznička. Bude si vyberať, že ktorá z nich je princa. A koľko bude tých postavičiek? Budú 4 žabky a jedna princezna v strede. Bude to umiestnené v promenádnom parku a pevne verím, že sa nám to podarí otvoriť slávnostne k 1. júnu k dňu detí.